Takže čaute ľudia, moje meno je Burnstone a vítajte pri prvom videi na tomto kanáli a to je Let's Play z mapy Skyblock v hre Minecraft. Takže môžeme sa vrhnúť na to, že prvá vec, ktorú potrebujeme spraviť, je pokácať strom a získať z neho saplingy. A drevo mi padlo dole. Kurník šopa, nevadí. Máme tu ešte toto. Aj to padlo dole. Tak. To ešte nejaké drevo máme. Sice je málo, ale musíme si vystačiť. Teraz sapling. Jeden sapling. Ešte kúsok. Mám ho. Dva. Ešte nejaké padnú. Tak žiaľ, nemáme len 2 saplingy. Tento sapling si stavíme sem. A sem. Máme tu lávu, máme tu pavučiny, máme tu hríby, máme tu melón, máme tu kaktus, máme tu tekvicové semienka, máme tu kosť, máme tu cukrovú trstinu. Tak a vlastne ešte ten sapling dám sem do česky a ideme spraviť cobblestone generátor, takže toto musíme veľmi múdro posekať. Hen tam niekde v diaľke by mal byť ďalší ostrov a celý z piesku, tak za ním pôjdeme. Máme 51 blokov hliny, čo je dobré. Máme 2 piesky, z toho si môžem spraviť skla alebo na neho dať cukrovú trstinu. Je to tam. To vyzerá ako ďalšie 2 ostrovy, ktoré by tu ale nemali čo robiť. Tak tam sa pozrieme neskôr. Ktorým hudbu nechcem. Tam sa pozrieme neskôr. Tak, čo tu máme? Takže cobblestone generátor potrebujeme. Cobblestone generátor, aby sme sa vôbec niekam dostali. Takže diváci, konečne sa mi podarilo urobiť správny cobblestone generátor.
Teraz si môžeme spraviť lepší, aby sme ťažili rýchlejšie. Zvácam to. Nedávno som spravil taký jeden YouTube kanál, volá sa Gogoman TV a robí dobré let's play z Minecraftu. Verím, že raz bude taký úspešný ako House a Ježi z Minecraft Boxu alebo Minecrafták. Takže ideme sa pozrieť na ten ostrov, ktorý tu má byť, čo je ten pieskový, a potom sa pozrieme na tieto záhadné dva. Nič, ide sa ďalej ťažiť. Dobre, myslím, že máme dosť. Sapling som nezasadil. Viete čo, ja ho zasadím sem. Nie, sem nie. Lebo... ale nechám ho tam. Myslím, že mám dosť blokov na to, aby som mohol ostrov a potom preskúmať tieto dva divné ostrovy. Som tu. Teraz veľmi opatrne. Obsidian, melón a semiečko. Môžem ničiť. Máme kaktus. Zoberieme aj kaktus. Možno sa sem vrátim potom. Uvidíme. Ja sa ale musím vrátiť domov. Nie creeper. Nie skeleton. Padni dole. Nie. Takže som zomrel, nemám žiadny obsidian, takže sa nedostaneme do Netheru. Čo už ešte môžem preskúmať tie dva podivné ostrovy, ktoré teraz nevidím. Aspoň tu máme krompač. Môžeme si poťažiť. Zombie sa vidieť.
stačiť. Čo nás tam čaká? Čo nás čaká na tom druhom ostrove? Vôbec som si nebol vedomý, že by v Skyblocku mali byť nejaké ďalšie ostrovy, lebo to sa nikde nepísalo. A nikde som to nevidel. Tak uvidíme, čo to bude. Možno je to nejaký bug. Možno je to nejaká tajná odmena. Kto vie? Vie Minecrafták? Vie vôbec niekto, ak nie Minecrafták? Skoro som tam. Už nám vyrastol sapling. To je dobrá správa. Koľko saplingu dáš? Koľko saplingu dáš, no? Tak. Jeden. Mám jeden. Nebude ďalší. Aspoň jeden ďalší. Tie saplingy poriadne rozmnožili. Nie, iba jeden. Dobre, mám jeden. A môžem spraviť ďalšie obrače. Nie, moje spanky. Nesekajú, nesekajú. Tak, teraz to bude tak. Tak, teraz sa bude ťažiť tebe ľahšie. Čo, hľadím tam? Čo nám tento ostrov dá? Máme tu music disk. Si môžeme nejak vypočuť. Máme tu pekný strom, tak to môžem vyťažiť. Tak, saplingy má. Máme jeden. Tu už chytíme na to. Iba jeden, ten si bereme domov. Česku môžeme zobrať. Budem sekeru. Čo tam ten druhý ostrov, ako asi ďaleko je? Ale môžem vyťažiť nejakú hlinu, hlina je vzácna.
malo postačiť. A tak musím vyťažiť ďalší kameň, aby som sa mohol dostať na tie ďalšie 2 ostrovy. Takže po strihu sa vrátim a čaute. Tak čaute, už som naťažil dostatočne veľa cobblestoneu, takže myslím, že teraz sa tam už dostaneme. Minecraftáka určite pozeráte, je to super chlap. Má super videá, hlavne o Minecrafte. Ale jeho vlogy sú dobré. Nevyšlo to. Tak ideme znova ťažiť. Keď už nemôžeme ísť do Netheru, tak aspoň preskúmame tieto neznáme ostrovy, ktoré sa neobjavili snať v žiadnom inom Let's Play Skyblocku. Možno na nejakom americkom alebo britskom. Tu taký strom, to je džunglový, pokiaľ sa nemýlim. Dobre, ďalší disk, ďalší lát, ďalšia láva, ďalšia poučina. Dobre, to musím uložiť späť doma. A čo sa týka hentoho ostrova, tak 10 blokov nám nevíde, ale tak musím dočať ďalšie, takže vám to tu znova strihnem, až budem tam. Ale najprv to porúbem ten strom. Takže láva a pavučiny. Tu už môžeme rovno postel urobiť. Ďalší ostrov, no. Ďalší jedlá ako jedlá. Tak už neostáva nič iné ako ísť na ten ostrov. Snad to tu vystačí. Tak som tu späť, snad 13 blokov postačí. Áno, postačilo. Je tu diamant. Tu bol diamant, takže bereme. Neviem, na čo potrebujem
bowl. Spawnovacie vajíčka, to budeme množiť kravy a diamant. Čo je veľmi prekvapivé, tak keď máme diamant, tak sme asi vyhrali celý skyblock, nie? Čo? Blíži sa to. Čo sa blíži a prečo je to po slovensky? Haló, čo sa blíži? Čo sa blíži? Možno keďže mám diamant a drevo, tak si mám vykraftovať jukebox a pustiť si tie dve disky. Takže ja idem domov a strihnem vám to. Čaute. Tak, teraz to väčšie, teraz tu môžeme poukladať všetky tieto ďalšie vzácne veci. Takže ideme craftiť. Tak. Ups. Jak sa mi to nespáli. Tak to je asi všetko. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.